Čo do psej matere to za sraté trendy vznikajú. No ja som rozčarovaný. Mrzí ma to slečna, že si to takto musela zažiť. Dámy a páni, barán, krásny večer, keď dnes začíname malinko smutnejšie. Vidíte za mnou pozadie. Áno, sú to Pradavice, alebo Hogwarts, alebo ja už neviem, Rockford, myslím, že sa to volalo po slovensku. Každopádne herečka Minervy McGonagallovej zomrela. A tým pádom by som chcel uctiť týmto pozadím, tak bola vedúcou proste chrabromilu, preto som nahodil červenú farbu a do pozadia Hogwarts. A týmto si túto úžasnú, fantastickú herečku uctíme a o to viac s väčšími zase slzami si pozriem Harryho Pottera túto jeseň. Na Discorde kúkneme spolu. Máme tu nový Girl Talk. Girl Talk, lebo si chcem pozrieť všetky Girl Talky, ktoré sú na internete, ale musím povedať, obávam sa, že sa začnú to zopakovať. Obávam sa, že už sa nedozvieme absolútne nič nové a bude to úplný waste time a preto si to pozriem ja, aby ste vy nemuseli a dám vám vedieť, či v tom videu je alebo nie je niečo spicy. Samozrejme, určite utekajte pozrieť dievčina. Kuciria sa volá 15.3 a Spicy Girl Talk. Moje poprvé situationships. Čauky, vítejte u mého dalšího videa. Ahoj. Dnešní video bude Girl Talk, který jste si odhlasovali na Instagramu. Zároveň dokonca jsem se vás tam ptala na nějaké otázky, takže to je důvod, proč je tam sledovat, jo, prosím pěkně. Takže tu máme dočinenia s nějakým známejším dívčaťom. Mám tady nějakých jakoby 11 otázek, které mě nejvíc zaujaly. Pokud to bude moc dlouhý, moc se rozkecám, tak jich bude pravděpodobně míň, ale jdem na to. Girl Talk už jsem točila jednou, takže pokud vám tady nezazní nějaká otázka, na kterou byste chtěli slyšet odpověď, zkuste se mrknout na první díl, i když je celkem starý. Určitě jsem vám tam něco už říkala. Slečna hovorí velmi zajímavým tónem, jak kdyby byla něco mezi zachrýpnutím a takým tenkým tónem. Ale nič, pojď, prostě každý jsme nějaký. Já to nebudu obkecávat, jdeme rovnou na to. Satanistická Hello Kitty, či jak se to volá. Víš proč? Napiš do komentára. Věci takový spice, ale řekla jsem si, hej, girls to girls, prostě můžeme být upřímný. Kdybych koukala náhodou tam takhle směrem dolů, tak tam mám vypsané ty otázky, které mě nejvíc zaujaly, jo, tak abyste se nedivili. Honíš si dobré. Ruce. Ha, já můžu to dát první, protože je to moja reakce. Každopádně ruky, ne, ruky odtiaľto, já to mám, já chodím na depilaci, já si prostě věci neholím, protože vím, že keď se to holí, je to nepříjemné, pichá to, protože vím, jak to vyzerá, keď to prostě oholíte, keď to vydepilujete, je to prostě úplně o jinom a proto chodím na depilaci, protože neznášam holení. Mě trošku viac zarastá prostě chrbát, já prostě za to nemůžem, mám to v genoch, proto chodím na depilaci, čím viac chodíte na depilaci, tým menej to rastie, čiže oplatí sa chodiť na depiláciu pravidelne a často a tým pádom sa toho zbavujete, potenciálne sa raz toho zbavíte úplne. Ja chodím na chrbát, ramena a tým pádom ruky si dávam niekam potiaľto, ako je vlastne tričko s krátkym rukávom a toto zvyšok si nechávam proste nedotknutý. Ale neviem, či si ženy horia ruky. Poznal som ženy, ktoré mali akože väčšie chlopy na rukách. Neviem, či to tiež tak máte, ale podľa mňa veľkú výhru majú tie baby, ktoré sú blondíny a majú tie chlopy vlastne svetlejšie, pretože tak nie sú vidieť a tým pádom dievčina, keď očividne má tvoje vlasy, tak asi chlpy budú vidieť viac, predpokladám. Upřímne, ja osobne mám chlupatý ruce a mám je celkem dosť chlupatý na to, že som blondína. Ale nikdy v živote mne nenapadlo je oholiť a díky bohu som za to vděčná. Pretože jakmile proste jednou oholíte tady tyhle z ty chloupky, jakýkoliv iný chloupky, niekto si holí proste břicho, tak vám to začne rúst o mnohem více rýchlejc, tmavějc a není to hezký. Ano. Takže ja osobne som si nikdy ruce neoholila, protože prostě byly tam ty tendence a mám je chlupaté, já se přiznám, ale nikdy bych to neudělala. Jediná výjimka, když se ruce holily, tak bylo možná tak, když mě dělali tetování, jo, prosím pěkně. Jo, jo, to je pravda, že když vlastně tělové tetování, tak potřebuje to vyholit, to je pravda. Každopádně, hej, depilace je cesta, nebyly to až také. Chodím k také jednej paní, strašně milá, hrozně často kecáme a povedala mi, že najviac vlastně bolí, keď se depiluje hruď. Hej, a vlastně jsou chalani, že k nej chodia taky chalani namakaní, čo mají vlastně jako vytetované něco na hrudi. Chcou, aby to bylo vidět a proto chodí depilovat hruď, že hruď je úplne najbolestivejšia. To za tú chvíľku bolesti to fakt stojí. Ten komfort, aj tá krása, všetko, takže odporúčam. Jak poznáš, že si chci jít do vztahu? Ja si myslím, že pokud chceš jít do vztahu, nebo máš niekoho, s kým se rýsuje potenciálny vztah, tak bys... Potenciálny je zastaralý výraz, ktorý nikdy nemal vzniknúť. To je kombinácia potenciálny a impotent. Potenciálny, nepotenciálny, hej? Takže budeš vedieť po tomto videu, si múdrejší. Keby toto video nám nič nové neprineslo, potenciálny. Tam nemia mi takúto myšlenku, jestli je dobrý nápad do toho ísť. Jakmile tam máš takovouhle myšlenku, tak to určitě není vončo a určitě bys do toho jít neměla. A já jsem taky měla takovýhle otázky u nějakých třeba mužů potenciálních partnerů, ale vykašlala jsem se na to, protože prostě jsem věděla, že prostě it's not it. Pokud to prostě necítíš a nejseš si tím jistá, tak bych do toho nešla. Druhá věc je zase jako, jestli se stydíš před tím klukem, je to takový jako třeba je to tvůj první kluk,
tak tam jsou nějaké asi obavy jako zřejmý, jasný, že budou, ale pokud jako vyloženě musíš overthinkovat to, jestli jako hej, jsi s ním ve vztahu, je to dobrý nápad, tak do toho vztahu prostě asi nechoď. OK, tuto myšlenku chápem. Keď jako to necítíš i s někým do vztahu, netužíš, tak do toho vztahu nechoď, za mě souhlasím. Vo vztahu hlavně na začátku je takzvaná zamilovanost, trvá maximálně 2 roky, do 2 roků by vás mala vždycky prestať také ty růžové okuliare a je to něco, co nedokážete ovplyvnit, nie je to rozhodnutie, je to prostě nějaká chemická reakcia a nie je to láska. Hej, zamilovanost absolutně nie je láska. Hej, je to v podstatě, může to být začátek lásky, alebo může to být nějaký prechod lásky, ale zamilovanost nie je láska, tak si to nemilte, hej. Že keď po 2 rokoch cítíte, že vlastně vás niečo oprcháva z vás vo vzťahu s vaším partnerom a partnerkou, tak to nie je to, že sa prestávate mať radi, to nie je to, že medzi vami vyprcháva láska, to je to len, že klesa zamilovanosť, začínate ten svet vidieť aj tou druhou reálnymi očami. Každopádne určite, do vzťahu by ste obzvlášť, kedy tá zamilovanosť mali ísť úplne nahrnutý, nahepený, a to je práve preto, aby ste čo najviac sa vlastne zblížili, kým vlastne prehliadate všetky svoje negatíva, všetky svoje zlé vlastnosti. Potom počasie tá zamilovanosť prepadáva a tam už je dôležité, že za ten čas, čo tá zamilovanosť je do tých 2 rokov, že ste si nadviazali medzi sebou nejaký ten vzťah, nejaké to puto, že ste si už našli nejaké tie svoje malé rituály, že už čo ja viem, chodíte pre seba do školy alebo do práce, alebo podľa toho, v akej situácii ste, alebo chodíte sa navštevovať, chodíte na prechádzky, chodíte na bicykel, alebo chodíte spolu do kina a už máte nejaké tie vzťahy a samozrejme už začínate vnímať tie negatíva toho druhého, ale už to nie je také ako na začiatku. Keby tá zamilovanosť na tom začiatku nebola, tak by ste častokrát videli tie chyby toho druhého hneď, hrozne často a dochádzalo by k tomu, že tie vzťahy by vôbec nevznikli. To je také ako, že musíš sa oženiť alebo vydať, kým si sprostý, lebo potom keď už budeš moc akože múdry, tak už sa vlastne neoženíš. To sa tiež vlastne vraví, takže možno to súvisí s týmto. Máš kluka a kolik si ich měla? Ano, mám přítele. Mám teďka přítele od 1. května, takže je takový hezký, že 1. maja láske čas, jo. Ja ako programátor, keď natáčam videa, tak snažím sa hovoriť dátumy, ktoré keď si to človek pozrie po 5 rokoch, tak bude vedieť. Takže ja dnes mám manželku, áno, mám manželku a teda mám partnerku a teda mám aj najlepšiu kamarátku v jednom. Zdali sme sa zhruba pred viac ako 3 rokmi, spolu sme, ja neviem, 6-7 rokov, také niečo, musel by som sa presnejšie pozrieť, keby som chcel vedieť, ale zhruba a mal som dve baby dokopy z tohto jedna a druhé predchádzajúce a vlastne moje bývalých sme sa vlastne bavili vo videách dozadu také niečo, že niečo z ex tam bolo, takže tam sme to dosť rozoberali, takže keď tak utekajte, kúknu to, tam nájdete odpovede, keby ste chceli túto tému rozoberať viac. Som šťastná, som spokojená, snažím sa to moc nefiltrovať na sociální sítě. Múdro, proste múdro. Môj první vztah, ktorý byl filtrovaný na sociálnych sítích, tak bolo to potom taková ako trochu katastrofa a to máme třeba ešte půl roku po rozchodu, než som ho úplne vyfiltrovala, aby lidi zapomněli, že vlastně jako hej, nebo aby lidi věděli, že už ho se mnou nemají spojovat. Nechci ho prostě do toho moc vměšovat, do tady toho len z toho mýho influencerského života. A kolik jsem kluků měla, kluky jsem měla 2. Hej, to jsme se celkom našli, ty kokos, ale nevím, kolik má rokov, typujeme, že má tak 20. Zároveň jsem tady měla i otázku na to, jestli jsem měla někdy nějaký situationship a kolik jsem měla situationships. Čo to je? Prosím pěkně, já se přiznám, jeden byl. A nebylo to úplně lovely. Situationships nejsou nic dobrýho ani pro vás, ani pro vaše mentální zdraví. V mém případě to byl celkem roller coaster. A byl to fakt jakože bizár a trvalo to chviličku teda. Mám problém, já této dívčině absolutně přestávám rozumět. Takže, situationship. Čo to je? Situationships možno definovať ako romantické vzťahy, ktorým chýba záväzok a súvisiace normy a očakávania. Osoba, s ktorou chodíte, nie je váš oficiálny partner, ale nie ste iba kamarát. Chodíte s nimi na pár rande, ale je príliš skoro diskutovať o vzťahu. Napríklad ste v meste na nejaký krátky čas, alebo ste sa preto rozhodli s niekým, koho vidíte iba náhodne. Skratke, ironicky, je to v podstate vzťah bez nálepiek. Čo? Do psej matere, to zasraté trendy vznikajú. Už otvorený vzťah bol ako úlet. Normálny vzťah je vzťah, do ktorého ideš s tým, že to dotiahneš do zdárneho konca. To sa asi dokážeme na zhodu na tejto definícii. Čiže svadba, rodina, deti a tak ďalej. Hej, možno deti nechcete, ale to nie je dôležité. Hej, ale bereme, hej, svadba, rodina, deti, dom, auto, ja neviem, hypotéka, dovolenky, biznis, čokoľvek. Akýkoľvek iný typ vzťahu, ktorého účelom nie je to, že to dotiahnete do konca a idete už do toho s tým, že to neplánujete dotiahovať do konca. Je hlúposť zo všetkých smerov. Chápem, že v danej situácii vám to môže prísť ako mega dobrý nápad, pretože proste nie ste sami, že tak vlastne to je super. Lenže to nie je úplne
splniť to, čo chcete. Napríklad veľa vašich kamarátov má vzťah a vy ste sami a vy chcete sa cítiť dobre a myslíte si, že len to, že sa chcete cítiť dobre, stačí, že nie ste sami a možno nejakú krátku dobu vám to vyplní to, čo cítite, že je prázdne, ale časom zistíte, že toto bola cesta, ktorou ste sa skutočne vydať nikdy úprimne nechceli. Veľmi ma zaujímal dôvod, prečo ísť do vzťahu, ktorý nechceš dotiahnuť do zdárneho konca. Naštěstí sa to netahlo s nejakýma holkama ako rok, ale u mňa to boli proste 3 týdne, takže ako nebola to zase tak veľká záležitosť, ale i tak proste je to taková vec, ktorý ako trošičku hodně litujú. A bylo to jako zbytečný, kdybyste věděli, jak já jsem jako byla toho špatná, když se to dělo několik týdnů potom, co se to stalo, nebylo to prostě příjemná věc, i když to, nebo příjemná záležitost, i když to u mě trvalo fakt jako 3 týdny. A jak to probíhá? To jste jakože vo vzťahu, takže jakože hovoríte, že jste zadaný, ale zároveň nie jste vo vzťahu, takže můžete stále spávat s kým chcete. Což samozřejmě nepočítám to, že čo se týká křesťanského manželstva, ale odporučám pre kohokoliv z vás, či jste veriaci nebo ne, si so sexom počkat až do svatby. Predpokladám, že pre väčšinu z vás už je neskoro, ale naozaj to odporúčam zo všetkých možných hľadísk, pretože dobre vieme, že veci, ktoré sa týkajú body countu, dogabávajú hlavu, dogabávajú mysel a ťažko sa z toho budete spamätávať späť. Ťažko budete mozog preprogramovať nazad. Veľmi, veľmi odporúčam. Ja tady mám hrozne moc jako vztahových vecí tentokrát, takže abych u toho i zůstala, když tak potom odbočíme. Mám tady, jaký jsou moje red flags u kluka. Ja si myslím, že teďka si úplne nevybavím úplne všechno, co by mě vadilo, kdyby můj kluk jako dělal nebo měl, ale rozhodně jako bare minimum je úplně. Takhle, já od té doby, co mám nynější vztah, tak moje laťka šla hodně vysoko, protože já fakt jsem jako upřímně šťastný člověk. Mm-hmm. A to se mi třeba u toho vztahu úplně nedělo, ale vím, že teďka jsem úplně 100% šťastná, ten člověk mi dá všechno, co potřebuju. To je krásné. Mám nějakou osobu. To je krásné. A vím, že mi dává mi dostatek pozornosti, je gentleman, já když prostě jsem u tady toho kluka viděla, že mi otvírá dveře, že je schopný mě někam pozvat, něco mi zaplatit a nejedeme 50 na 50. Já jsem byla v šoku. No mi přijde, že dievča iba mala zkušenost s zlými chalanmi, protože všimáte si to jinak, ty videa, které koukáme, keď ty baby hovorí o tých chalantách, věci, které mi přijdou úplně normálne, až také, že se na ty nezamyslíš, že to je prostě normálne, chápeš, že to prostě nepremýšľaš o tom, tak ty baby, aj v tom predchádzajúcom, že sme kúkali minulé video, tak oni to všetci vravia, že ty kokos, to bolo úplne cute, on prostě, keď sme šli po ceste, tak ma dal na stranu ďalej od cesty a to bolo strašne cute. A teda, že ten chalan mi je schopný niečo zaplatiť a nejdeme pade na pade a počkaj, to je akože nič proti nikomu, ale to je niečo výnimočné do pekla. Toto není štandard chalani. To nie je normálne u chalanov tieto veci. Babi, čo to sledujete, toto. Normálne chalanov, čo ste mali, to nie je akože štandard. To nie je akože bod nula, nad ktorý staviame. To je normálne, že keď toto chalan spraví, čo mi prie úplne normálna vec, tak tým chalan akože stupne v očiach. Tak to čo za chalanov chodí potom za saratom svete? Tak to sa potom nečudujem, že toľko chalanov je sami, keď toto, takéto basic veci ako otvoriť babe dvere, alebo keď ideš po schodoch a ideš dolu po schodoch, tak ideš prvý, keby náhodou spadla, alebo ty kokos, že do výťahu ideš prvý a z výťahu ideš posledný, keby akože náhodou spadol a tak ďalej, nejaké základné etikety a tak ďalej, to je akože normálne som rozčarovaný, čo za chalanov chodí venku, ty vole. Mňa by zaujímalo, že koľko chalanov by sa mi teraz priznal v komentáriu, že proste na takéto veci úplne dlabu, ale samozrejme to žiadne chalanie spravil, lebo prečo by sa priznal s tým, že proste chápeš, prečo by si na sebe kreslil terč, ty kokos. Tých red flags, tak práve, že když taj ty veci teďka klub by nedělal, tak se na to asi vykašlu. Jo, jakože takový to, když tě pozve na date a má to být jako 50 na 50, je to red flag. Jasné, to souhlasím. Keď se hovorí, že pojďme iba von, pojďme jakože někam, tak to samozřejmě, to je to jiné. Ale keď pozýváš, tak samozřejmě se ráda, že platíš. A chalani, samozřejmě, keď chcete mať vzťah s babou, tak na začátku do toho vzťahu musíte něco investovat. To je jakože samozřejmě, hej, to se jako nebudeme bavit. Ale si myslím, že každý chalan počítá s tím, že prostě, keď jde s babou von, tak minimálně čo je na to prvé rande pozve. Já nevravím, že na druhé, třetí, že každé rande má pozve chalan, to je sám nejblbost, že ta baba je jako svojprávna, hej, a chodí do roboty, tiež zarába, ty kokos, však ona není balón, ty kokos, ktorý proste na šnúrke si priviažeš, takže jasné, že niečo zaplatí aj tá baba. Samozrejme, že aj tá baba niekedy by mala pozvať, hej, toho chalana, ukázať mu, ja si ťa vážim za to, čo robíš pre mňa, pre našu rodinu v budúcnosti, dajme tomu po manželstve, hej, čo robíš pre naše deti, tak ja si ťa vážim, ja si ťa ctím a za to ťa napríklad pozvem. Samozrejme, že ten chalan bude mať peniaze na to, aby to zaplatil sám. Tam nejde o to, o tie peniaze, že ten chalan, že ty kokos, je zušetril som, ale tam ide o to, že o ten akt, že tá žena si toho muža ctí a vie, že jedlo je jeden z hlavných pilierov každého chlapa, takže to úplne chápem. To stejný, kdybych zvala ja platím. Jako pak jsou tady takové ty věci, jako že prostě máš karedý zuby, nebo prostě není jeho hygiena úplně dokonalá. Taky by bylo fajn, aby to nebyl mamánek a nežil jenom z rodičovských peněz, z
rodičovských peněz, pardon. Já si myslím, že člověk by si měl umět nějaký i při studiu vydělat nějaký peníze sám. Hodně to vypovídá o tom člověku a hodně ho to připraví do života, si myslím. A hrozně mi děvča hovorí zo srdca. No já nevím, či to úplně platí jednak jednej na babi, to si úplně jako nedovolím tvrdit. Každopádně red flagy u mě jsou, keď baba fajčí, to je například by bylo u mě red flag, alebo fetovala, alebo slopala. To by pre mňa bol red flag, lebo nevidím dôvod, prečo by zdravý, rozumný človek mal dôvod sa ožírať. Hej, proste nevidím v to dôvod, hej, pokiaľ, lebo reálne blížiš tým sebe, môžeš blížiť svojmu okoliu, keď proste si hrozne hrdina, môžeš reálne komu blížiť, niekoho zabiť, keď napríklad chceš šoferovať. Čiže proste pokiaľ niekto má záľubu v tom, že vlastne sa rád privádza do niedobežných stavov, tak niečo nie je dobre. Tým som samozrejme nechcel nikoho z vás uraziť, ale keď ste sa urazili, tak ako váš problém, vy ste sa urazili. Bol by pre mňa red flag, keby patrila do inej viery. To by bol asi pre mňa red flag, pretože ja som ako rímskokatolík a pre mňa bol problém, keby moja partnerka, keďže to chcem samozrejme dotiahnuť do zdarného konca, bola inoveriaca, pretože keď by bola ešte neveriaca, tak je to v poriadku, pretože by mohla prijať môjho Boha, alebo aj by nemusela, pretože keby som si ju chcel vziať a ona je neveriaca, tak s tým nie je problém, pretože pre svadbu v kostole postačuje, aby jeden bol praktizujúci kresťan, čož som, takže stačí jeden. Ona by nemusela prijať absolútne nič. Ale pokiaľ by bola inoveriaca, to znamená, že by patrila k nejakej inej cirkvi, tak by sme sa nikdy v kostole vziať nemohli. A dôvod jednoduchý, keď už tak esenciálna vec ako je viera vás rozdeľuje, tak nie je šanca, že to manželstvo vydrží. Z toho dôvodu kresťanská cirkev nepovoľuje, aspoň čo viem, nepovoľuje, aby sa vzali dvaja ľudia, ktorí sú inej viery, z toho jeden kresťan a druhý nejaké inoveriaci. Nie neveriaci, pozor, inoveriaci. Pre mňa bol reflek, keby bola moc potetovaná, pretože vieme a už sa mi to poukázalo na niekoľký videá, ktoré sme riešili, že pokiaľ má čím viac tetovaní má na sebe človek, tým viac psychických problémov má. Samozrejme nemusí to byť jednak jednej, ale overilo sa to, že keď si úplne v pohode a si šťastný a nič ti nechýba, tetovanie si nedáš. To znamená, že tetovanie si dáš len v momente, keď ti niečo chýba, keď máš nejaký problém. A čím viac a čím väčšie sú tie tetovania, tým viac na sebe dávaš poznať, že je niekde problém a ty ten problém neriešiš. Skôr poukazuješ na to, že máš problém. To je ako dieťa, keď plače a nevie povedať, že ho bolí zub, nevie povedať, že ho bolí brúško. Hej, proste plače. Tak to isté ty, nevieš povedať, čo je problém, alebo možno aj si chcel, ale nemáš komu povedať. To samozrejme nie je dis, ale ja tomu rozumiem. A tými tetovaniami a tými, že si ľudia dávajú strašne veľa piercingov a strašne veľa prepichávanie vecí a rozťahovanie uši a neviem čo všetko, tak tým dávajú najavo, že majú problém alebo zažili v živote nejakú traumu a nikto im s tým nepomohol, nikto ich z toho nedostal. Tí ľudia majú ten problém a oni už nevedia, ako inak majú na seba poukázať, nevedia, ako inak majú na seba upozorniť a preto robia takéto veci, ktorým si častokrát zhyzdia svoje telo, ktoré máme iba jedno. Tak prečo by som to robil? Takže asi tak. A nejenom zobat ako rodičom peníze, mne sa to nelíbí, mne to príde ako red flag. Hodne kontroverzní téma, ktorý teďka řeknu. Hear me out, když má velký body count. Mně osobně můj vlastní body count už přijde dost vysoký na skoro 19 let, dejme tomu, jo, za dva měsíce necelými je 19. Já mám body count 3, já to tady řeknu prostě, jo, já se tím jako nestydím. Mám otázku, body count 3 znamená, že si vystřídal troch chalanou, asi hej, že to asi neznamená počet sexu, to znamená, kolkých chalanou si mal v sebe pre ženu, že? A pre chalana, koľko bab ťa pustilo do seba. Čo sa týka body countu, je to úplne jednoduché. Keď ty chceš teraz mať čo najväčší body count, respektíve máš veľký body count, to znamená, že sa vyspal s veľa ľuďmi. A čo viem, 100, 150, hej a tak ďalej. Ja viem, že sú to extrémy, ale na extrémoch sa najlepšie chápu príklady. Takže chápte pointu a nesústredte sa na príklad. Ďakujem. Tvoj mozog preprogramováš na to, že proste, keď už ťa prestane baviť ten jeden partner, alebo keď to vôbec nie sú partneri, ale sú to proste nejaké jednorazovky, one night stand a tieto srandy, tak svoj mozog učíš, že stále dokážeš príjmať nové, v podstate nových ľudí. Hej, že proste vždy, keď máš tú potrebu, tak dokážeš ho switchnúť a swapnúť za niekoho iného a tak ďalej a tak ďalej. Teraz tvoj mozog bude úplne v prdeli v momente, keď ty by si sa rozhodol alebo rozhodla, že chceš vojsť do vzťahu. Prečo? Lebo 10-15 rokov si svoj mozog učil na to, že tých ľudí striedaš, že sú tam stále nové inputy, že sú stále noví ľudia, že proste sú stále nové polohy. Hej, že vidíš nové penisy, hej, alebo že chalan, že proste vidíš nové prsia a vidíš nové vaginy a proste nové tváre a že si furt môžeš vymieňať a proste keď ťa jedna nebavila, tak si vymeníš za druhú a meníš a týmto naučíš svoj mozog na to, že OK, a ideme a v tomto tempe pôjdeme. Teraz zrazu by si povedal, ty kokos, už je nejaký čas, hej, pre ženy biologické hodiny tikajú a tak ďalej, už to tehotenstvo je potom nebezpečné a chalani už si tiež povedia, že kam už som vybúrený, hej, a teraz by som chcel proste nájsť. Teraz zistíte, že ten mozog úplne nebude akceptovať. Pretože zrazu od toho mozgu chcete úplný opak toho, čo ste doteraz do toho mozgu tlačili. A ten mozog vám to naozaj nedá. A v tom vzťahu budete nespokojní a bude vás to lákať nevere. Preto odporúčam to nerobiť. Čo sa týka kresťanského vzťahu a kresťanského manželstva, pokiaľ neviete, tak do kresťanstva patrí milovanie sa, je nádherný, ale patrí až po svadbe. Pokiaľ sa milujete pred svadbou, tak ľudí berete iba čisto.
to ako objekty. Ale přijde mi to velký jako číslo. Možná to někomu nepřijde, ale já bych třeba určitě nebyla s klukem, který má, záleží kolik by mu teda bylo, jo. Pokud prostě někomu je 30 a má body count jako 7, tak OK, I guess. Ale pokud je 18 a máš body count prostě větší jak 3, 4, 5 ještě možná. Pokaždý, co jsem se seznámila s klukem a řekl mi, že mám body count větší jak třeba 3, tak to byl krát. Vždycky, já přísám, že ten body count o tobě něco vypovídá. Konec, tečka. Samozřejmě, že vypovídá. Jo, není na tom nic špatného, jestli jsi člověk, který prostě si rád užívá, ale já bych s člověkem, který si rád užívá, rozhodně do vztahu nešla. Pak jsem tady měla takový confession a to je, že se někdo bojí svého prvního vztahu. Což já si myslím, že je absolutně adekvátně akceptovatelné a já to chápu. Protože nevíš, do čeho jdeš a máš jakoby svěřovat svoje intimnosti, možná jako poprvé s někým úplně de facto cizím. Toto je věc, která je pro mě úplně smutná. Mě hrozně mrzí, že když lidé povedia, že mají spolu vzťah, automaticky to znamená, že spolu spávají. To je něco, co pro mě nie je věc normální. Pro mě chodit spolu znamená, že spolu chodíte. Znamená, strávíte spolu čas, učíte sa spolu, študujete spolu, pravdepodobne nebývate spolu a tak ďalej. A potom, keď už viete, že chcete do toho ísť naplno, tak sa zoberiete a potom začnete spolu spávať. A mňa mrzí, že títo mladí, alebo väčšina mladí, ja už neviem, či vôbec sú nejakí, ktorí ešte žijú kresťanstvo ako takým tým kresťanským spôsobom. Pokiaľ hej, tak držím vám palce, je nás fakt málo. Takže tam automaticky berú, že prvý vzťah znamená, že s niekým musíš spať. Nemusíš. A pokiaľ ty nechceš a chceš počkať do svadby a ten druhý ťa kvôli tomu vysmeje, tak ho pošli do ryti. Ja viem, že väčšina z vás radšej akoby poslal svoj partnera do ryti sa s ním vyspí, pretože ho nechce stratiť a nechcete byť znova sami a nechcete cítiť tú bolesť, keď odíde a budete musieť mazať tie fotky a bla bla bla, ja to úplne chápem. Ale proste pokiaľ ty s niekým spať nechceš, tak by si nemal byť to nutený z tej druhej strany. Ten sex pred svadbou absolútne nepotrebuješ, viac ti to ublíži ako pomôže, aj prečo ti to ublíži. Potrebuješ antikoncepciu. Dajme tomu, že ten chalán antikoncepciu chce, nebude, musíš si ubrať ty. Tebe to totálne dogabe hormóny. Ženská antikoncepcia, to je zle. Ak je tu nejaká baba, ktorá bere ženskú, vysať to. Keď chceš mať sex s chalánom, nech ten chalán si zoberie kondom a pokiaľ sa bojíte, že budete mať dieťa, tak sa zoberte. Aby to dieťa mohlo vyrásť v kompletnej rodine. Aby sa náhodou nestalo, že hej, upsik, narodil sa dieťa a teraz čo, musíme sa zobrať, ale my sa nemilujeme. To úplne je super, že na začiatku vzťahu, alebo na začiatku, keď má prísť dieťa a máte sa na to dieťa najviac tešiť, tak vy prežívate to, že musíte si vziať človeka, ktorého nemilujete. Si myslíte, že rozpadávajú sa manželstva, kde sa berú ľudia, ktorí sa na začiatku milovali. A vy už vchádzate do manželstva s tým, že sa nemilujete. Myslíte si, že ako dlho vydrží to manželstvo? Ako dlho vydržíte žiť s tou osobou, ktorú ste zobrali vlastne z donútenia, len kvôli tomu, že vlastne dieťa, čo je najväčšie požehnanie od Boha, bol omyl, celé to je na hlavu. Je to někdo, koho potkáš a líbí se ti a zamilujete se a ten člověk po tobě bude vyžadovat potom nějaké jako aktivity, asi chápeme jaký. Já naprosto chápu, že někdo z toho má strach. Já upřímně jsem z toho strach neměla. Já si myslím, že je normální se bát, ale rozhodně bych nenechala se kontrolovat strachem, aby něco neskusila. Pokud vím, že se mi ten člověk líbí, ale stydím se, že potom se mnou bude chtít mít jako anebo mi chce dát jako pusu. Já naprosto chápu, že se toho člověk bojí, ale pokud tě to k tomu člověku táhne, tak mu to řekni, že se bojíš. Pokud je to normální člověk, což pokud by se ti líbil, tak by měl být normální, on to pochopí. A můžete spolu pomalu něco hezkého budovat a může z toho být opravdu něco hezkého. Souhlasím, a i bez toho, abyste spolu spali. Nemusíte spolu spát, abyste měli pěkný vzťah. Nemusíte spolu spát na to, abyste se milovali. A nemusíte spolu spát na to, abyste se mohli vzít. Fakt ne. Reálně to není podmínka. Pokud máte nějaký mega dobrý argument, tak si ho strašně rád vypočujem. Rozhodně, pokud se něčeho bojíte, tak rozhodně tomu partnerovi to můžete povedať. Ten partner vám by někdo do vás vypočuje. A já vím, že pokud jste několikrát někomu povedali, že vás něco trápí a lidé vás vysmiali a vás poslali do pdele, tak chápem, že nebudete mať veľkú odvahu na to, aby ste niečo povedali znovu. Ale uzavrieť sa nie je riešenie. Radšej to povedzte a skôr si zvyknete na tú bolesť, ako to uzavrieť sa, lebo sami to nedáte. Človek je tvor spoločenský a je to tak dané, že my potrebujeme sa rozprávať. Obzvlášť ženy sa potrebujú zdieľať so svojimi vecami, pretože majú potrebu rozprávať o tom, čo zažili. Možno nie všetky, ale väčšina. Ale je hrozne dôležité do tomu človeku říct a ono to dopadne nejak dobře. Jaký bylo tvoje poprvý? Ja to řeknu ve skratce, pretože to nechci moc rozvíjet. Dejme tomu, že u mě to nebylo tak, jak si každá holka přeje. Nech nepově, že aj ona byla znásilněná. Protože jsme pozerali girltalky od Nelly. Žiaľ, Nella mala prvý sex nechcený z jej strany. Dúfam, že táto dievčina to nebude mať podobné, lebo to už by bolo druhé dievča z troch, od ktorých pozeráme girltalk a ich prvý sex nebol cený. Čo sa týka môjho prvého sexu, ja som si ho užil, ja som sa naň tešil, pretože som ho mal s mojou manželkou, na ktorú som sa veľmi tešil. Bolo to o svadobnej noci a užil som si to. Bol som strašne unavený, takže si z toho takmer nič nepamätám. Každopádne bolo to super a absolútne toho neľutujem. Toľko, viac by som k tomu už nedodával, príde mi, že väčšina
už je dosť osobná. Já si myslím, že si zvládnu, nebo můžu si tvrdit takhle, já nevím, jak to nazvat, že to nebylo z mojí strany dobrovolně a že to bylo trošičku, že jsem byla trošičku do toho zmanipulovaná. Mrzí ma to. Mrzí ma to, slečna, že si to takto musela zažiť. Keby si ľudia uvedomovali dopad ich činov, tak by to nebolo, lenže chalani nemusia vyčkávať do svadby, pretože nepotrebujú, pretože dievčatá im dajú sex skôr ako pred svadbou, potom už nemajú zábrany a manipulujú dievčatá do toho, čo chcú iba oni, ale tí dievčatá to nechcú. Mrzí ma to. Viem určite, že si tým prešlo mnoho z vás, čo to kúkate, a mrzí ma, že takéto veci sa stávajú. To rád by som s tým niečo spravil. Zatiaľ môžem maximálne hovoriť o tom, ako to môže byť inak, hovoriť o tom, ako sa to dá robiť inak, aj s príkladom toho, že sa to dá robiť inak. Vám, čo ste to zažili, tak verím, že sa z toho čo najskôr dostanete, že nebudete toho človeka musieť vídať. Vám, čo sa to našťastie nikdy nestalo, tak poobzerajte sa po okolí, či náhodou nemáte kamaráta alebo mladších súrodencov, ktorým sa niečo podobné stalo. A skúste tu byť pre nich, keď to budú potrebovať. Pro mňa je tohle to uzavřený téma, ke ktorému ja sa nerada vracím, pretože z mojej strany to určite nebyla chtěná vec. Líbily sa ti niekdy holky? A měla jsem takovou krizi, když mi bylo 13-14, ale nakonec to nedopadlo, protože jsem věděla, že vedle sebe potřebuju muže. Že prostě potřebuju tu mužskou energii v tom vztahu a takhle. Ale jednou si pamatuju, že když mi bylo 13, tak se mi hrozně líbila jedna holka. A hrozně se psali a všechno a tohle. A mně to přišlo hrozně zvláštní, že jsem si řekla, že já nemůžu být prostě na holky. A myslím si, že nejsem, ale měla jsem tam takový pochybnosti a byla tady holka, která mě trošičku zamotala hlavu, když tak řeknu, a líbila se mi. Tak, to můžem být rád, že nikdy ma nepriťahovali chalani. Samozrejme, nejaké tie narážky, keď sa rozprávate s vašimi crews a s vašimi bros, tak také tie homosexuálne narážky, a ja nič proti homosexuálom nemám, tak áno, tie tam vždycky padajú, pretože prečo nie, proste chápeš, to patrí k tomu. Každopádne, nikdy sa mi nepačili chalani, áno, premýšľal som nad tým, či nie som homosexuál, pretože ma to zaujímalo. Hej, bolo to proste vždycky trend, všetci to aj tlačili, hej, že proste teraz je to moderné. A ja som premýšľal, že či náhodou, ale od narodenia až doteraz predstava, že by sa moje pery stretli s perami iného chalana, tak ma z nich napína. Reálne mi je zle. Vždycky sa mi páčili iba ženy. Za mňa som toto nemal. Kdy si sa začala malovať a kdy začala tvoje první skincare? Tohle je otázka, na ktorú som myslím už odpovídala pri prvním grotolku, ale odpovím na to teda znova, a to je malovať som sa začala hodne brzo, když mi bylo 11-12. A myslím si, že to je hodne brzo i na dnešní dobu. Ja osobne, kdyby si měla vybrat, tak určite počkám ešte. Protože to bylo hlavně hrozný. Já tady dám fotku, jak vypadalo moje obočí, že mi bylo 13 třeba, jo. Takže já jsem na ten make-up narazila hodně. Lepší, jak mám já. Pak v těch 14 jsem se sklidnila, dávala jsem si třeba jenom korektor, pudr, řasenku, jo, vyčesala jsem si obočí, bylo to takový hezký, naturální, ale pustit mě do toho, abych si dělala make-up v 11, ve 12, bylo hodně wild. A skincare jsem si začala dělat ve 14. Máte to aj vy, alebo máte z toho taký dojem, jaké by kukáte prostě Hogiho videa, alebo někoho, ty kokos. Také dobré, staré youtuberské videa, ty kokos doma, z izby, žiadne proste profi štúdio, žiadne profi pozadie, žiadne profi nasvietenie. Proste dievčina si sadne oproti oknu, má krásne prirodzené svetlo, malinko prepálenú kameru, ale to je proste jedno. Natáča si, proste mi to príde úplne ako taký starý, dobrý YouTube. Mám z toho také hrozne mám z toho video dobrý vibe. Vieš, taká dobrá atmoška, tak sa cítiš tak príjemne, vieš, úplne super, vieš, a oči ti utekajú po fotkách, čo všetko baba zažíva, a že mi kopu spomienok a tak ďalej. Takže síce akože mat na tej posteli neskutočne mrdník, to sa absolútne nebáme, nechápem, jak tam môže spať. Každopádne, ja som sa nikdy nezačal malovať a malovať sa si nechcem. Vždycky som chcel vyskúšať namalovať si nechty na čierno, pretože som to videl, že to niektorí mávajú, a chcel som vyskúšať, aký to je pocit. Možno to ešte niekedy vyskúšam, keď neviem, či už som ten vek akože neprepasol, kedy skúša takéto blbosti. Druhá vec, kedy mám nejaký skincare, tak skincare nemám. Ja sa skôr snažím stále akože najviac starať o zuby, ako sa dá. A maximálne chodím k barberovi, čo sa týka nejakej úpravy vlasov a brady, to sa nešahám absolútne na nič z toho. Plus ten chrbát, hej, a tak, čiže ale čo sa týka tváre samej o sebe, tak to nejako udržujem proste prirodzené, jak som bol darovaný od Boha cez moju mamu, tak som to teraz s mojou pleťou, a musím povedať, že si nemôžem úplne sťažovať na moju pleť, ja som úplne v pohode. Našťastie mňa nikdy nepostihli žiadne akné, nič nikdy v živote, takže ja som úplne spoko. Viem, koľko ľudí sa s tým bije a viem, koľko ľudí mi to nepraje, ale proste ja za to nemôžem, ja som si to nevybral. A ako poslední otázku tady máme, jestli je lepší holící piena nebo gel. Upřímne, ja používam obojí, ale som víc naučená z domu na gel. Mně to je takový jako příjemnější, si myslím, a je to lepší. Takže za mě jako gel, ale to už je spíš z toho zvyku, jo. Jakoby, že prostě u nás se doma od jak živa kupoval gel, takže jsem zvyklá používat gel. Ale pokud bych vám měla něco doporučit, jsou to tady tyhle ty holící pěny od Bali, jsou to pánský holící pěny a gely. To je úplně normální věc, prostě. Častokrát se stává, že ženy zjistí, že ty mužské přípravky jsou lepší, jak ty ženské. Nela minule povedala, že prostě
proste mužské deodoranty používa a je najšťastnejšia na svete. Teraz slečna, neviem ak sa volá, proste vraví, že používa pánske peny na holenie a je to lepšie. Hej, čiže babi úplne v pohode. Úplne v pohode, experimentujte s chlapskými vecami. Častokrát sú z nejakého dôvodu, neviem prečo, vyrobené lepšie, alebo radšej ich používate, ja netuším dôvod, ale každopádne som za to rád, že máte čo používať. A ty sú úžasný. Ja som to videla u mojich spolubydlící jednou, říkala si, hej, proč máš prostě pánskou pěnu na holení, nebo gel na holení. A ona mi říkala, no jako ono je to lepší, ono ti to jako tolik nedráždí nohy, protože oni to používají na ksicht. A já opět. Tohle z toho je fakt super věc. Jestli prostě fakt máte třeba problém s tím, že si holíte nohy, máte strawberry legs, tak ideální věc je za prvé peeling, za druhé nějaká pánská pěna nebo gel na holení a ostrá žiletka. A potom hydratovať. Koľko z toho? Ona pri holení používa viac vecí, jak ja za celý svoj život na svoje staranie. Každopádne áno, čo sa týka holenia, tak proste to neriešim, pretože proste chodím k barberovi, kde sa o mňa 100% postarajú, tam maximálne šľahám ešte potom 1-2 dní chodu po holení, pretože fakt akože tie, proste hej, keď mi to proste úplne žiletkou holia proste rovnú tú čiarku, jak mám vlasy, proste mi zarovnáva obočie a všetko a fúzia, aby mi to nenezlo zo za všetko, ak mi to robí žiletkou a tak tam je úplne na kosť a samozrejme vlasy tiež vzadu, jak mám teraz, to už mám celkom zarastené. Už by sa páto, čo mám dosť zarastené, tak tam idem úplne na nulu, hej, úplne na nulu, niekedy premyšľam, že si tam vyholím hlavu úplne, ale to nehovorí to doma. Hej, niekedy si vyholím hlavu do hola, chcem si vyskúšať, aký to je pocit. Hej, čiže proste úplne boky, hej, idem proste vysoký fade, čiže tam idem úplne na nulu, celá hlava skoro až úplne hore. A to celkom pálí potom, keď si dávam ešte 1-2 dní potom vodu po holení, takže tak krbát proste ten mi riešia na depilácii a podpazušie mi tiež riešia na depilácii a inak asi pohode. Tak jo, tohle je pro tohle video už úplne všechno, dúfam, že sa moc líbilo. Som ráda, že sme to tady spolu nejak probrali. Milá slečna, každopádne dozvedel som sa niečo nové. Sice, že sa týka holením, že proste keď chcete holenie, potrebujete až 4 veci. A dozvedel som sa to, že v 19 rokoch, že ešte žije dievča, ktoré v 19 rokoch tvrdí, že body count 3 je moc. To som v šoku. Viem o celebritách, ktoré majú podobný vek ako ja. A majú body count 100, 100 pade, proste 200. Chápeš? Akože to je, ja neviem ani kde, ty kokos, to sa vyrábajú niekde ženy, že proste zvyšte si body count proste pre ťa. Ja neviem, ako to funguje. Jak to fungujú tieto veci? Ja neviem. A minimálne tretia vec, čo sme sa dozvedeli vo videu, je to, že to už je druhá slečna, ktorá natáča na YouTube, robí nejaké grotolky, jej prvé milovanie sa, jej prvý sex nebol chcený. Čo som strašne smutný, pretože mrzí ma, že k takým veciam proste dochádza. Každopádne, hádžeme odber, hádžeme like, vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré mi pošlete znova kam, presne do DMs, budem ťa tam čakať, aké tam budeš, a hoď follow na Instagram. Pssst.